doklady podali, no šlom veš. Že sa mu ten sprostý kón splaší. Prišlo ho odtahnime. Potom takú kráza neobmyslené závisť na to môžeme aj byť. Počkaj. Ostio. Kúkaj, že toto je z kovu. My keď to odezdáme, zarobíme. Ale jak mu tí prsty stúhli za chvíľu, kúkaj. Pusti šalu! Pusti šalu! Aj to nižšie, však aj takto pláva neviem tak hlboko a podľa všetkého sa to asi iba o pečinku. Počkajte. Nehajte tak, ja si to vydezinfikujem. A ty nestečneš? Šubu zmúdra, šumom povieme, keď sa prebere. Ten drak všetkých požral. Na toho draka si myslíš, že nám skočí nejak na tej grácie? Ale už stačí. Divadlo skončilo tak. Jaj. A ty myslíš, že mám aj starého? Ale jak? To som zmeškal. Kde sú princovia? A drak čo? Jaký drak? Drak! Na porazí! A čo si maloval teraz? Čo? Počuj, však tebe tá rova kráľovské Jakože celý je celkom dobre. No a? No tak falšujeme rodný list, je kláva diečka trónu, a ty zastaneš na trón. A zemana urobíš hlavného kráľovského radu. Všetko podchytíme od spodku až po. No ale, čo na to ľudia? Myslíš, že nebude to vádziť? Ľuďom je jedno, že ich vládne. Oni sa v tom nepamätujú. Skutek sa nestal, čo bolo. Máme tak máme čerstvá k tomu. Daj si peknú korunku. No. Zajtra sa im otočí na balkóniku, zahraš strašnú tragédiu a potom im zvýšime do obvodky a vybavené. Tak nám to zázraz prešlo. Haló? A kde ste išli? Ešte máme zničať! Že nám moje kolena všetci zvedete, to mi je jasné, ale fakt si myslíte, že je dobré, aby na záver všetci pochápali. No ináč, ale fakt, to je fakt, drak ostane a ľudia umrú. No. Však to je realita dnešnej doby. A nechce mysliť dosť, čo chce. A to bude vidieť za tým aj skrytú metaforu ešte lepšie, nie samo? No, zás tak skrytá nebola. Počúvajte, netáhame tam tú politiku moc. My do toho politiku neťaháme. Politika ťahá do toho nás. Radšej sme mali držať hubu. No to prepáč, a prečo by sme mali držať hubu? Takto sa nikdy nič... Vieš to, takto sa nikdy nič nezlepší, nie? Ani nezmení. Každý by mal bola, čo spraví, bože to hrozný. A čo je v našich silách spraviť? Skrátka, vždy sa dá volať, čo urobiť. Každý musí robiť s tým, čo má. A čo, mám ísť variť ten gól? Dneska či zajtra? Ale ráda s tým, že sa im ten text páči. Ako by si sa protirečíme dá. A máme po národnom kamaráti. Ale v túto produkciu vás neisté. Počúvajte,
Však ale hráme prelúzy, nie? Či hráme národnú alebo Krakovica, to je to jedno, aj tak sme sa na tom pódiu strácali. Ježišmária, ale... Počúvajte, ale... Nedávame tú písničku na záver. Zas bude, že útočíme na city diváka. Ale Dorita, ja to môžem srať. Ja nemôžem útočiť, no ja neútočím na city, tak si otvor Facebook, tam sa útočí na city. Ja ti chcem povedať, v emócii niečo pekné, aby ten divák s niečím odchádzal, ty nikdy nevieš, komu sme život. Možno tam niekto bude sedieť, kto to potrebuje počuť. Jeden stačí. Však dobre, no ale... Ja tým hovorím, že nám to zhorší hodnotenie na súťaž. Ja myslím, že toto štádiu je tá súťaž úplne bezpredmetná. Dobre, ideme ešte raz. Jak ešte? Až nechcem! Či veci? Iba jak zase nám to vyšlo, ale napojíme na tú pesničku, ja pôjdem z dola kúknuť, ako to je. Dajte sem tým mŕtvoly. A dáme tú pesničku s tým, dobre? Jak sme ležali? Stále máme. Neviem. Mám už taký dole, alebo hore. Ja som dole kúkať teda, dobre? Láni si ho! No, pán. No. Ja mám si to. Neruším. Tak nám to zás raz vyšlo. Haló! Kde ste išli? Ešte máme síčak! Vyhrala láska či strach, obe majú miesto v nás. Každou tmu môže preniknúť lúč svetla. Ak ty a ja budeme chcieť, tak plač zmeníme na smiech. Každý jeden deň v živote viac priestor nemá. Za to zvládnuť, každý má rovnakú šancu byť lepším dnes, urobiť lepším svet, liečme svet. Na nás záleží, či dobro a láska nás strach porazí. Aj keď svet ťa skúša, život máš vo vlastných rukách, tak máš lásky dosť, tak si bohatý. Kto z nás vie milovať, nikdy nemôže sa vzdať. To zvlášť, ovláda ťa strach a hrôza. Keď pod sebou cítiš dno, musíš začať na novo. Zvládneš stať a nájsť silu žiť bez obáv. Tak aby či sa to stálo, len prežívať to je málo. Tak chceš byť lepším dnes, urobiť lepší svet, liečme svet. Na nás záleží, či dobro
Przepraszam, mi to sa byť lepšie a zimnejšie. Idete ešte niekto na vec? Ja musím Zistíme čoskoro. Už o 10 minút naživo. Ale to už veľa sa zísť. Ja